Situácii, ako keby zabudli na to, že Kurvinovský už nepotrebuje strieľať góly na to, aby bol kráľom strelcov. Tá situácia sa určite nemala riešiť prihrávkou na Kurvinovského a Žilinčania sú za to zaslúžene potrestaní gólom na 3-2 z kopačky Roka Jureškina, ktorý preloboval brankára Samuela Petráša. Tak toto bola lekcia z klasickej a opäť to naštartoval Adamorov, Quentina Špehara a